Dobré ráno. Peknú požehnanú sobotu vám prajem. Ďakujem, aspoň, že máme odozvy. Ja by som vás chcela srdečne privítať na 9. ročníku lučeneckej muzičky, ktorá sa koná, samozrejme, kde inde, než v Lučenci. Myslím si, že takisto ako vy, a ja si pokladám otázku, jak to, že tu nie sú dvaja moderátori? Však celé roky tu stoja dvaja ľudia. A jak sa tak pozerám, tak som tu sama. A otázka znie, ako sa to stalo? Ja sa k nej aj hneď vrátim, ale ešte mám na vás takú jednu otázočku. Kto vie, aká je téma tohtoročnej muzičky? Nepočujem, to by ste mali kričať, lebo to máte za sebou, teda za mnou. Výborne, aj vy máte svoje sny, aj ja mám svoje sny. Môj sen je, že by som stále potrebovala túto moderátora, ale... Áno? Moment. Aha. Povedali, že za chvíľu príde, takže... Počuli ste už vtip o kamienkoch? Dobre. Takže žiadny vtip, to som len tak začala. Dobré ráno. Dobré ráno. Mám. Ďaká. Tak a teraz by sme už mohli začať našim programom, pretože určite sa na to všetci tešíme. Takže teraz bude nasledovať samozrejme song service. Ako inak. A potom bude nasledovať hneď modlitba. A modliť sa bude Boris Urbánek. Ďakujeme. Prvú pieseň, ktorú budeme s vami spievať, je pieseň Škovránok, je to detská pieseň. A keď som si ju vyberal, tak som si pozeral na text. A teraz som čítal, že Škovránok vraj spieva ráno, spieva na obed, aj večer. A to sa mi nejako nezdalo, pretože Škovránok, som si stále myslel, že spieva len ráno. A tak som si to musel vygoogliť. A verte alebo neverte, ten Škovránok skutočne spieva celý deň. On spieva aj ráno, on spieva aj na obed a on spieva aj večer. A nielen to, zvláštnosťou toho vtáčika je, že on vlastne v každej činnosti spieva. On keď sedí na zemi, on dokonca aj sedí na zemi a spieva. Sedí na strome a spieva. A pozor, lieta. A veľmi dobre lieta. A takisto spieva. Fur spieva. No a toto je... A toto je to, čo si myslím, že by sme si mali z neho zobrať príklad. V tejto piesni to spievame. Že vždycky pri každej činnosti máme dôvod, čo? Chváliť nášho pána. No. A ešte jedna takáto technická poznámka. Všimol som si, keď som si to čítal, že Škovránok je veľmi hlasný. Veľmi hlasno spieva. Dlho spieva. Spieva minimálne 15 minút, ale je veľmi hlasný. Takže prosím vás, tí, čo sedíte v predných radoch, ak máte citlivé uši, tak aj my sme ako škovránci možno budeme hlučnejší, aby ste sa nevadili s technikmi. Myslím, že takí škovránci troška obrasnejší. Už veľmi nelietame, ale za to chceme spievať a chváliť pána. Už svojho pána chváli.
Neviem, či viete, ale toto vážne nie je nejaké kultúrne predstavenie, ale ide o to, aby ste spievali spolu s nami. Zatlieskať môžete, to áno, ale spievajte spolu s nami. No, dobre, ďalšiu pieseň, ktorú budeme s vami spievať, by sme radi, by ste spievali spolu s nami, ale obávam sa, že ju takmer nikto nepozná. Je to úplne nová pieseň a jej názov je Deň pánov. Takže to bude pieseň o čom? Bude to pieseň o sobote. O tom, ako je nám sobotu dobré. Nemáme veľa piesní o sobote. A viete, my sme predsa kto? My sme adventisti 7. dňa. A chceme spievať o pánovi, ktorý nám dal úžasný deň, kedy sa môžeme stretnúť, kedy si môžeme podať ruky, kedy sa môžeme objať, kedy sa môžeme vidieť. Ja viem, že to môžeme robiť aj cez týždeň, ale sobota je taký zvláštny, zvláštny deň. Hej. Môžeme cez týždeň študovať Božie slovo, počúvať kázanie, ale mali by sme, a to v tejto piesni by im hovorili často, nezostávať doma sami v sobotu. Aj keď máme masmediálne prostriedky, vieme si proste pozrieť pobožnosť, ale pokiaľ len môžeme, tak príjme sobotu do spoločenstva. Takže, poďme spievať pieseň Deň pánov a keď sa vám bude páčiť, budeme radi, možno si ju zaspievame ešte na záver dnešného dňa a ak si ju zapamätáte, budeme radi. Spievajte si spolu s nami, je veľmi melodická, veľmi ľahko sa ju naučíte. Bye.
Páčila sa vám tá pieseň? Môžeme si zaspievať večer ešte raz. Takže deň pánov, a keďže deň pánov, tak my nielen spievame, ale my sa zvykneme modliť. Za chvíľku sa bude s nami modliť náš brat Boris. Ale my si teraz zaspievame jednu modlitbu. A my zvykneme pri modlitbe aspoň stáť. Tak vás poprosím tejto piesni záverečnej v tomto songservise. Budeme spievať nádhernú modlitbu vyznania. K tebe prichádzam. K tebe prichádzam, Otecko môj. Ti náš láskavý, drahý Pane Ježišu, chceme z hĺbky srdc poďakovať za to, že si nás tu zhromaždil, že tu môžeme byť spolu, že sa môžeme vidieť, počuť, tešiť sa zo spoločenstva, ktoré máme navzájom. Chceme ti však, Pane, zvlášť ďakovať za to, že ty túžiš byť na tomto mieste s nami, že ťa môžeme oslavovať, že môžeš byť centrom nášho myslenia, nášho vnímania. Ďakujeme, Pane, že môžeme prežívať
krásne chvíle, že muzička žije aj dnes, že tu môžeme byť a prosíme ťa o to, aby tvoj dobrý duch nás viedol aj všetky deti a mladých ľudí, aby sme mali naozaj spoločnú radosť a ak by sa vyskytli aj nejaké chybičky, aby sme zažili aj humor, lebo aj ty si ho, aj to si ty stvoril, tak ti ďakujeme za tvoje požehnanie dnešného dňa. Amen. Už sa neviem dočkať, keď si budem robiť veci po svojom. Viem si predstaviť, ako by táto rodina, firma mohla fungovať o mnoho lepšie. Keď ju raz zdedím, vylepším rodinné tajomstvo a vylepším ho natoľko, že rodina, firma bude nielen prosperovať, ale celá rodina bude na mňa právom hrdá. A prinesiem celému domu veľký zisk. A otec, ten bude na mňa právom hrdý. A keby si nevšímal len toho môjho brata Erika. Každý vie, že ja som schopnejší ako on. Veď Erika, jeho nikdy tá rodina, firma skutočne nezaujímala. Jakub, Kúbko, kde si? Tu som. Čo je mama? Počula som, ako sa teraz tvoj otec rozpráva s Erikom, tvojim bratom. Chce mu odovzdať rodinnú firmu, aj tajomstvo. Už poslal Erika do mesta za právnikom, vybaviť nejaké náležitosti. Vieš, v tomto tvoj otec nemá dobrý úsudok, ale ja mám svojho známeho. Je to notár. Bude tu skôr ako Erik. Tak, do hodinky. A ty teraz pôjdeš za otcom a budeš predstierať, že si Erik. Počkaj, mama, to mám oklamať svojho vlastného otca? Ale veď vieš dobre, že rodinnú firmu aj tajomstvo budeš lepšie spravovať ty a bude to pre dobro všetkých, pre tvoje dobro. Otec je už slabý, nevidí ani nepočuje dobre. Tak ja si myslím, že to bude najlepšie, čo môže spraviť. Mama, ale však Erik, on ma zabije. Neboj sa, ja sa o to postarám, ale ty máš 5 minút na rozmyslenie. Veď je to podvod, by som to mohol spraviť, veď to môj otec a... Ach, ale vlastne, veď sme s Erikom dvojčatá, možno, že by to mohlo fungovať. A vlastne, ja som o mnoho schopnejší ako on. A vlastne spomínam si, veď keď sme mali 18 rokov, vtedy sa stala taká zvláštna vec. Erik podpísal papier, že sa vzdáva sa rodinnej firmy za výmenu za to, že si pojazdí na mojom červenom Audi, na ktoré som si poctivo zarobil, keď som bol v Emirátoch. Ten hlupák. Mám to na papieri. Síce je to iba zdra papiera, ale platí to. A ešte k tomu, veď aj mama povedala, teraz alebo nikdy. Tak, ideme do toho. Veď rodinné tajomstva, celá firma, to vždycky to bol môj sen, a nie Erikov. Tá svätá chvíľa, keď si stvoril nás, bázni s tebou človek.
Jakub, Kupko, otec má stíšený strojček v uchu, nebude dobre počuť. Dal si Erikovú voňavku? Áno, áno. Dobre. Kto to je? To som ja, otec, Erik. Á. Si tu nejako rýchlo. Tak vieš, otec, Boh všetko predivne viedol a podarilo sa mi zohnať aj notára a priniesol som ti tvoj obľúbený dezert z flamenga, tvoja srdcovka, ten čokoládový s červenými malinami, čo máš tak rád. Ty ma tak dobre poznáš. Ten si dám rád. Vieš, čo ti chcem dnes povedať, má veľkú cenu. Rodinným tajomstvom udržujeme túto firmu už dve generácie. Je však dôležité, aby si si vypočul, čo ti chcem teraz povedať. Majetok nie je všetko. Sláva nie je večná. Iba dobré meno a vzťahy ti budú dlážiť cestu k naplneniu tvojich snov a túžob. Avšak chce to veľa práce a úsilia, ale hlavne dôveru v Pána Boha. To, čo ti dnes dávam, je to, čo som dostal od svojho otca. Cieľ bez plánu ostáva len snom. Otec, ja mám veľa snov a sľubujem, že ich naplním tak, ako chceš, ak mi povieš, ako. Splnené sny. To je to prvé, čo ľudia uvidia, keď ťa zbadajú. A hneď si spravia obraz o tom, kto si. Ja však chcem, aby si to dobre využil. Odovzdaj svoje sny Bohu a On ich naplní na tvoje očakávania. To je tajomstvo, ktoré zveril môj dedo, môjmu otcovi a môj otec mne. A ktoré teraz ja dávam tebe. Čokoľvek, čo robíš, nech vypovedá o tom, že veríš Bohu. A nech ľudia vidia jeho úspech, nie tvoj. Pamätaj, ak budeš ochotný odovzdať svoje sny a plány Bohu, On ich naplní na tvoje očakávania. A vzdáš jemu slávu, bude sa ti dariť. Z každého eura, ktoré zarobíš, mu daj desatinu. Pomáhaj ľuďom, chudobným a charitu rob tiež. Nech pre teba človek znamená viacej než peniaze a sláva. Nech tvoje balóny života smerujú hore a tvoj život nech je naplnený Bohom. Nech sa ti darí vo všetkom, čo budeš robiť a môžeš viesť rodinnú firmu a zachovávať jej dobré meno. Nech si ťa ľudia môžu vážiť, ale hlavne nech vidia, že je s tebou Boh. On dokáže spraviť viacej ako ty sám. Dôveruj mu. Ďakujem, otec. Budem na to pamätať. Myslím, že môžeme podpísať papiere. Tak to skúsim, veď mám na to.
Čo je? Voď vôbec nesmeruje hore. Takto som si svoje sny vôbec nepredstavoval. Aj taký nudný, taký o ničom. Oh. Mám tu ešte. A ja mám vlastne svoje sny. Je to trocha iné ako to, čo mi hovoril, čo mi dal otec, ale aspoň je farebný. Toto sú tie moje sny. Tak takto som si to teda vôbec nepredstavoval. Vôbec nesmerujú hore. Jakub. Zdravím, ako sa máš? Výborne. Áno, vidím. Čo ty myslíš? No, to je snáď jasné. Každý, kto prejde okolo, vidí, že sa ti darí.
Ale však tebe sa tiež dobre darí. Máš nové auto, úspešne rozbiehajúcu sa firmu. Isté, ale vieš, ja mám ešte veľa snov a ty máš predsa super barák, krásnu ženu. Tak pozri, ale je za tým veľa úsilia a tiež kus šťastia. Ďakujem, budem na to pamätať. Tak nech sa ti darí aj naďalej. Maj sa. Maj sa. Ahojte, Gembický. A odkedy ste traja? Ahoj, Jakub. Už mesiac. Ahoj, Jakub. Prepáč, že som ti nedal vedieť. Vieš, aké to je, keď sa ti narodí prvé dieťa? Nič nestíjaš. Viem, o čom hovoríš. No, a ako sa vlastne to malé volá? Blue. Blue? Pekné. Také originálne meno ste vybrali. A aké máte ďalšie plány? Na teraz nám to stačí. Neviem si predstaviť, ako ste to zvládli vy so svojimi a ešte k tomu aj cestovať. Fakt, klobúk dole. Fú, no, to mi hovor. Ale zasa, to cestovanie s deťmi, to má tiež svoje také špeciálne čaro. Tak si to teda užite. Aj ty. Nie každý si môže dovoliť opatrovateľku, no. Jakub, to si ty? Áno, a my sa poznáme? To som ja, Zuzana Štefečková. Bol si môjim sponzorom na olympijských hrách 2012 v Londýne. Aha. A vyzeráš úplne inak. Ako som len mohol na to zabudnúť? Veď vyhrala si striebro v streľbe. Jak som na to mohol zabudnúť? Nechápem. Asi si ma nespoznal v tejto šiltoke. Som v tomto meste pár dní, ale fakt som nečakala, že ťa tu stretnem. No, tak ani ja som to nečakal, že tu stretnem svoju obľúbenú olympioničku. Čítal som o tvojich ďalších úspechoch v novinách. A ja viem zasa o tvojich. Tvoje meno, rodina, firma sú známe aj za hranicami. Minule, keď som bola na jednom charitatívnom večierku, som počula, že si podporil ďalšiu dobrú vec. Hoci si nemohol prísť. A tak vieš, a keď je z čoho, tak prečo nepodporiť dobrú vec a mladé talenty? Síce už musím bežať, ale mohli by sme sa ešte stretnúť, kým som v tomto meste. A to znie ako, to je dobrý nápad. Myslím, že mám aj tvoje číslo, teda neviem, či si ho nezmenila. Nie, nezmenila. Zavolaj. Maj sa. Maj sa, Zuzka. Zasa, že sa mi darí po každej stránke. Všetky svoje sny som naplnil, skutočnosť. Aj, ale keby len ľudia vedeli, rodinnú firmu som zadlžil, budem musieť predať všetky svoje auta, aby som mal na splácanie hypotéky. A to všetko je vlastne zdrojom problémov a napätia medzi mnou a mojou manželkou. Je to zlé. Neviem ako, či sa mi vôbec podarí zachrániť moje manželstvo. A do toho ešte aj tie moje deti. No, tá prvá dcera, tá je celkom šikovná, darí sa jej a je vzorová, ale ten môj syn vláči sa s nejakou úplne divnou partiou. A tretí syn, tak tomu nedávno mu diagnostikovali nejakú zvláštnu chorobu, na ktorú nemajú žiadne lieky. A do toho ešte aj ten môj brat Erik. Už roky sme sa nevideli. A pravdu povediac, ja sa mu radšej vyhýbam. Ľudia vidia fotky na Facebooku, jak chodíme na drahé dovolenky. Vidia, ako sa stretávam s celebritami. A ako podporujem charitu, tak ako môj otec. Ale pravdu povediac, vôbec nie som šťastný. Keby tí ľudia len poznali môjho otca, vedeli by, že to, čo žijem ja, že to je
To je iba taká smiešná karikatúra toho, čo žil on. A tieto moje sny sú také prízemné. A títo ľudia, všetci títo ľudia si žijú svoje malé životy, ale nikto z nich nevidí to, čo som videl ja u otca. Čo to vidím? Čo? Však ten vyzerá úplne ako otcov. Ako toto dievča dokázalo? Ja sa o to snažím celý život. No musí mi to povedať. Múdrosť mi Pane dá. Jak som len na to mohol zabudnúť? Ale keď som uvidel to malé dievča, hneď mi bolo jasné, že niečo je úplne inak. Bola úplne iná ako ostatní ľudia. Jej život bol iný. A veľmi mi pripomínal ten otcov život. Bolo vidno, že zažíva skutočne tú radosť a taký pokoj, ako mal otec. Ako som len na to mohol zabudnúť? A ona to vedela. Odovzdaj svoj život Bohu a on ho naplní úplne nad tvoje očakávania. Čokoľvek robíš, tak rob to tak, aby ľudia chválili Boha a nie teba. Keď budú vidieť tvoje úspechy, nech v tom vidia Božie úspechy a nie tie tvoje. Ach, Bože môjho otca, prosím, prepáč mi. Odpusť, že všetky tie svoje sny, celý svoj život, som sa snažil iba svojou vlastnou silou. A na teba som úplne zabudol. Ach. Bože, chcem ti odovzdať všetky svoje sny. Chcem ich dať tebe. Bože, odovzdávam ti svoje manželstvo. Ty vieš, ako poslednú dobu nefungovalo, jak som ťa sklamal a odovzdávam ti to všetko, aj moju ženu. Všimol som si, že v poslednom čase sa nejak málo usmieva.
Ti odozdávam celé moje manželstvo a prosím, naplň ho ty tvojimi túžbami, tvojimi snami. Bože, odozdávam ti aj rodinnú firmu. Vždycky patrila tebe. Už po niekoľko generácií. A ja som sa snažil nejak ju spravovať svojimi vlastnými silami, ale vôbec nie čestne. Odteraz chcem, aby patrila tebe. A tak ti ju dávam do tvojich rúk. Prosím, veď ju ty sám. A sľubujem ti, že budem ti, tak ako hovoril môj otec, čestne odovzdávať aj 10% zo všetkých ziskov. Odovzdávam ti aj tie moje deti. Chcem byť dobrým otcom, chcem byť lepším vzorom pre nich. Chcem, aby sa poučili z tých mojich chýb a nemuseli robiť tie isté chyby, ako som robil ja. A tak, Bože, odovzdávam ti aj moje deti. Pomôž mi byť dobrým otcom, aby z nich vyrástli takí ľudia, na ktorých budeš hrdý. A odovzdávam ti aj všetky moje sny, všetky moje schopnosti, všetko, čo mám. Chcem, aby ľudia pri stretnutí so mnou oslavovali teba a poznali teba. Aké zvláštne miesto. Som aj unavený. To bola noc. Taký zvláštny sen. Čo sa mi to snívalo? Aké zvláštne miesto. To požehnanie je celý čas na dosah. Boh je tu. A ja som o tom vôbec nevedel. Presne taký, aký mal môj otec. Každý z vás, každý máme svoje sny. A ja mám ešte teraz jeden sen.
Viem, že to musím spraviť. Musím sa stretnúť, alebo musím zatelefonovať Erikovi. Už roky sme sa nevideli. Haló? Áno. Kto volá? To som ja, Jakub. Prepáč, že ti volám po takom dlhom čase a vôbec, že ti volám v takomto čase. To je v poriadku. Som rád, že ťa počujem. Vieš, Erik, už som to mal spraviť dávno a veľmi ma to mrzí, čo sa stalo pred rokmi. Jak som oklamal otca, oklamal som aj teba. Vieš, myslím, že vôbec to takto nemalo byť, nemalo sa to stať. Jakub, ako nebudem ti klamať, v živote som sa necítil tak podvedený a ukrivdený ako vtedy. Ublížil si mi. Ale počase som si uvedomil, že ti je tá rola ako šitá. Vždy si chcel spravovať rodinnú firmu. Už dávno som ti odpustil. Mohli sme to vtedy riešiť úplne inak. Veľa vecí mohlo byť inak. No, tie už nezmeníme. No, môžeme zmeniť tie, ktoré sú pred nami. Ďakujem ti. Tak veľmi som chcel počuť tieto slova už dávno. Myslíš, že sa môžeme stretnúť? Jasné, budem rád. Tak ešte si zavoláme. Mám ťa rád. A ja ťa mám rád, rád môj. Nech ti Pán Boh žehná. Ďakujem. Konečne. Jeden môj sen sa konečne splnil. A stačilo len tak málo. Odovzdať to všetko Bohu. Konečne mám svojho brata späť. A môžem sa ukázať aj pred otcom. Aký skvelý pocit. Každý z nás máme tie naše sny. A či sme veľkí alebo malí, tak sa snažíme tie naše životy naplniť niečím zmysluplným. A tak naplňame naše životy rôznymi našimi snami a zisťujeme, že v podstate sú také prízemné. A vôbec nestoja za to, pretože nesmerujú hore. Ja som to tiež tak žil. Ale napriek tomu, čo som videl u otca, zabudol som na to. To tajomstvo. Odovzdaj svoj život Bohu a on ho naozaj splní na všetky tvoje očakávania. Možno ste tu niektorí teraz, ktorí máte možno snahu a snažíte sa o to, aby veci ste robili čo najlepšie, ale nejak sa vám to nedarí. A stále zlyhávate a stále to isté. Poďte dopredu a príjmite niečo nové, niečo lepšie. Príjmite ten balón od Boha. A možno ste tu takí, ktorí na druhú stranu vyzerá to všetko dobre, druhí ľudia vás chvália, rešpektujú, ale vy sami v sebe, vo vnútri vôbec nie ste so svojím životom spokojní a šťastní. A tak snažíte sa niečo urobiť, naplniť svoj život rôznymi vecami,
ale nejako sa vám to nedarí a nie ste šťastní. Tak poďte, poďte tiež dopredu a príjmite tie Božie sny do vášho života. A možno, ste tu takí, ktorí túžite práve potom, aby druhí ľudia vás pochválili, túžite potom, aby niekto si vás všimol a tak veľmi túžite potom, aby tí druhí ľudia vás prijali. A tak sa o to snažíte, ale to vôbec nemusíte robiť. Poďte k Bohu, poďte tu dole a príjmite a nechajte naplniť ten váš život, váš balón tými Božími snami. A možno ste tu niektorí, práve teraz takí, ktorí podobne ako Jakob ste oklamali svojich kamarátov, oklamali svojich priateľov, možno ste oklamali svoju vlastnú rodinu. A chcete to napraviť. Túžite po odpustení. Tak je tu teraz čas, príďte pred Boha, príďte so svojím prázdnym balónom a nechajte ten balón naplniť Božími snami. A možno ste tu aj takí, ktorí sa cítite, že no, tí druhí ľudia, tí mi veľmi ublížili. Podobne ako som ja ublížil Erikovi a vlastne aj otcovi. A možno tú krivdu nesiete sami v sebe už dlho a je to veľmi ťažké tým druhým ľuďom, ktorí vám tak ublížili, odpustiť. Láskavý Bože, Otče nebeský, ďakujem ti za to, že aj vďaka tomu, čo všetkému, čo ty si pre nás urobil a čo pre nás robíš, že môžeme snívať tie skutočné sny, ktoré majú naozajstnú cenu. Ďakujem ti za to, že nás učíš odovzdať ti všetky veci, všetky situácie, aj samých seba, aby ty si naplnil život všetkých týchto detí, všetkých tínedžerov a tých, ktorí tu prišli a vyjadrili, že chcú, aby ich život, ich sny patrili tebe. Tak ti za to ďakujem a prosím ťa, Duchu Svätý, ty ich naplň radosťou a tvojim pokojom a tvojou milosťou. Ďakujem ti za ich srdcia, ďakujem ti za to, že ty si ten, ktorý ich príjmaš a ktorý chceš meniť ich životy tak, aby si bol ty hrdý na nich, aby ľudia a ich kamaráti pri stretnutí s nimi mohli spoznať, že sú iní, že poznajú teba a mohli zatúžiť tiež po tebe a po tých tvojich plánoch a tvojich snoch. Ďakujem ti za to, Pane Ježišu. Amen. No čo, dáme si partičku šachu? Tak prečo nie? Nech sa páči. Môžeš začať. Super. Aha, tak to asi nie. Tak to... Tak, ideš? Uh-huh. Počkaj. Inak počujem, ma tak napadlo, že vlastne vieš, ak tu Marek mal to duchovné slovo a tak, a vlastne celá tá téma tej muzičky, že ja som sa ťa vlastne ani nespýtala, aký ty máš sen? Fúha, aký ja mám sen? Ja mám viacero snov. Idem? Mhm, dobre. Mhm. Ja viacero? Ktorý by si chcela vedieť? Tak ja neviem, akože ja mám viacej snov, takže kľudne také, vieš, svoje obľúbené, čo máš, alebo tak. Tak môžem ti ukázať taký môj zoznam, čo si nosím všade so sebou. Nech sa páči. Nech si narade. Aj, vlastne, hej. Ďaka. Si to máš aj prichystané normálne. Však nikdy nevieš, kedy si môže niečo vyškrtnúť. To nosíš so sebou, hej, takto zvyčajne. No, však môžeš tam vidieť moderátor, to už mám vyškrtnuté. Uvidíme ešte, ako to dopadne. Hrať profesionálne šach. Stať sa chemickým laborantom. Stať sa profesionálnym tanečníkom.
byť psychológom, nájsť Atlantídu. Prečo nie? Ideš inak. A či to tvoje? Ďakujem. Aha. Inak počujem, ma tak napadlo ešte, no. Že čo keby sme tie tvoje sny akože zrealizovali? Je to dobrý nápad? Teraz? No však tu, akože teraz, však prečo nie? Akože pred ním veď moderujeme, nemôžeme tu plniť moje sny. Ale však to sa dá výborne prepojiť, však vieš, to máš vlastne názov muzičky, akože by to bolo také oživenie, si myslím. Hmm. Vidíš? Je pravda, že už ma nebaví takéto bežné moderovanie, čo v každej talk show, reality show, že dobré ráno a ďalší príde, ja neviem, usmiev a potom nič. Mohli by sme to spraviť nejak zaujímavejšie? Mohlo by to trošku tak okoreniť, len zvládne publikum moje sny? Tak však ja sa spýtam, počkaj, uvidíme. Kľudne, bež. Mám na vás takú otázočku, že... Myslíte, že by ste zvládli, keby tu dneska do obeda ešte zrealizujeme Mirove sny? Nepočujem. No, vidíš, ja som ti vravela, že každý s tým súhlasí, no. Dobre, si na rade. Aha. Super, môžeme potom. Si myslela akože, že si to nevšimnem? Čo? Tak vieš, ako... Neviem, takýmto spôsobom asi z teba nebude ten profesionálny šachista. Vieš ti, čo je vlastne cieľom tejto hry? Cieľom tak vyhodiť kráľa, nie? A vieš, aký to má názov? Fúha. Čo ja viem, knockout? Tesne vedľa, tesne. Vieš, čo ja tomu hovorím, že... Šachmat. Inak, a vieš, ako taký šachmat znie? Nie. Ideš mi to predviesť? Nie, ja to tuto nechám na Timura, ktorý nám predvedie svoj hudobný prednes s názvom Šachmat. Takže, čo máš pre mňa pripravené? No. Ktorý sen to bude? Teraz nastal ten čas,
kedy začneme plniť tie tvoje sny. Uh-huh. No, dobre, dávaj pozor. Vieš, čo si tam mal napísané, že by si chcel byť chemikom alebo laborantom, vieš? Áno. No, tak som ti tu priniesla nejaké vecičky. Tak môžeš sa pozrieť. Super. Možno ťa to poteší, uvidíme, ako s tým vieš narábať. Wow. Takže nejaké skúmavečky. Oh, chemikálie. Uh-huh. Čo tu ešte je? Magnézium. Super. Dobre, takže toto budem potrebovať. Prosím ťa, ale tak vieš... Taktiež skúmavku. Také trošku zásady, že by... Jaj, jasné. Skoro som zabudol. Ďakujem. Takže toto je. Super, ďakujem. No, to je lepšie. No. No, a ukáž teda? Takže... Ja si tu otvorím síru. Nie, pardon, to je modrá skalica. Počkaj. Sekundu. Ja, vieš, len tak, že kvôli bezpečnosti ja si ešte zídem tak po okuliare alebo po plaštík, hej? Dobre, kľudne. Tak, ja si toto zatiaľ bližšie pripravím. Si to, ja prídem za chvíľu, hej? Kľudne. O, aj filtračný papier. To stačí, dobre. Ďalej. Manganistan draselný. No poď. Správne. Nechcela si okuliare? Však mám. Ja tak ako, vieš, tak treba z bezpečnostného hľadiska. Počkaj, pozor, opatrne. Áno. Aha. Mhm. Samozrejme, všetko. Aha, a čo to tam robíš? Čo to tam dávaš? Takže teraz zmiešam modrú skalicu a manganistan draselný. A na základe toho, keď to zreaguje, tak by to malo svietiť. Počkaj sekundu. Mhm. Ešte takto. Podržím ti mikrofón? Áno, môžeš. Šnúrky, vieš? To. Mhm. Čo by sme videli? Myslím si, že už sa ti nemôže nič stať. Teraz som pripravená na všetko, a dobre? A v mojom prípade samozrejme sa ti nemôže absolútne nič stať. Však som si toho vedomá, dobre? No. No. Momentík. Aha. A teraz to príde... Si vypadli poistky. To malo svietiť. Netuším, čo je ďalej, ale spravila by si to ty. Ja to nejak odpracem. Chemik zo mňa asi nebude. V poriadku, choď už, choď idem, radšej, idem, hej? Idem. Nevadí, občas sa nepodarí. Ale preto je treba mať pri sebe vždycky ochranu vrstvu navyše a potom si ako zdravý. Ako sem tam to trochu odpadáva, ale... Ale... Keďže to nevyšlo úplne tak podľa pokusov, tak radšej budeme pokračovať ďalej v programe a sledovať ľudí, ktorým sa to hádam, miesto nás podarí. Takže teraz bude nasledovať Zvolen so skupinovým spevom s názvom Modlitba.
A hneď za nimi príde Banská Bystrica, jedna, so sólom Čo je šťastie? Všichni říkají, si velká dost a už bys měla znát, jak prožít chvíle zklamání a ztrát. Ale já ještě žít neumím a začínám se bát. Prosím, pane, řekni, mám tě rád. O, Ježíši, má lásku, ten zázrak udělej a přijď ke mně, když klečím. Slyším, jak říkáš, že tě mám rád. Já jsem největší znal lzů a ztrát. Zná i má tajná přání, i mé chyby on zná. Přítel můj se ke mně sklání, jsme spolu, on Ježíš, ty a já. O, Ježíši, má lásko, ten zázrak udělej a přijď ke mně, když klečím teď před tebou. Ať už přes slzy tě slyším, jak říkáš, že tě mám rád. Já jsem největší z nálezů a ztrát. Já jsem největší z nálezů a ztrát.
výborne. Jeden sem za sebou, druhý ideme. Čo? Kde si? Čo? No poď, nehambi, nehambi no. sa, pozri, ja sa nehambím, ty sa nemáš za čo hambiť. Dobre. No, takže, ups, nevadí. Jeden sem nevinde, ešte je vlastne čerstvý trochu, ale treba sa hneď vrhnúť na ďalší, vieš, treba to zistiť. Áno, a čo, čo no. je ďalší, čo je ďalší? No, priprav sa na to. Čo si myslíš? Atlantida. Ako Atlantida, nechápem. Akože však pozri sa, lepšie sa pozri, ak sme sa obliekli, do čoho som sa ti kázala obliecť? Neopren, nie? Neopren. Neopren? No, skoro. S tým to chceš ísť do vody? Medzeru. Natečie mi voda, čo? To máš daj smolu. To dole, ja som... daj to dole, nejdeme do vody. Nie? Nejdeme do vody. No, pamätáš si taký ten svoj sen, že si chcel byť profitanečníkom? No, ten by som už radšej aj zabudol. Tak tu stojím. Nevadí, od toho tu máš mňa, aby som si to pamätala. A ja si to pamätám. Takže treba využiť dary, ktoré máme nadelené, ktoré nám Boh dal. A teraz sa ti snažím ukázať. Ja si myslím, že ty, keď chceš byť profi, to úplne ľahko zvládneš, hej? Tak počkaj. Dobre. By bolo teplo, vieš? No. Tak, teraz poprosíme. Koho? O čo? Poprosíme režiu, aby nám spustila hudbu. 3-4 ideme. There's revival and it's spreading like a wildfire in my heart. A Sunday morning, hallelujah, and it's lasting all week long. Can you hear it? Can you feel it? It's the rhythm of a gospel song. Oh, once you choose it, you can't lose it. There ain't nothing gonna steal my joy. I got an old church choir singing in my soul. I've got a sweet salvation and it's beautiful. I've got a heart overflowing 'cause I've been čo? Nemám pochyb, ja si myslím, že ti to šlo parádne. No dobre, ale nejdeme zdržovať, ideme ďalej. Takže nasleduje song service. Áno. A potom sa bude modliť Hugo Majdiš, nie? Presne tak. OK, takže to prenecháme radšej na nich. Dobre. Mám malý sen. Ja mám veľa malých snov. Ale jeden je taký... Viete, tie malé sny sa vôbec nemusia splniť. Ale sú... Chcel by som ísť vlakom Transsibirskou magistrálou. Niečo som si o tom načítal a môže to byť úžasné, nádherné. Proste ide týždeň po krásnej ruskej stepi. A neviem, či sa mi to splní, ale taký malý sen mám. Ale mám veľký sen, veľmi veľký sen. A chcem, aby sa splnil mne, aj vám. Aby sme, keď zatrubí ten správny hlas z neba, aby sme všetci mohli ísť. Viete kde? Do neba. Nebeský spoj. Stand.
Tak, už dlhší čas spievame pieseň Nevzdávaj. Vznikla minulý rok, tuším, na muzičke. Objavila sa z pevníku. Myslím si, že už mnohí z vás ju poznajú. Spievali sme ju minulý týždeň na psečku. Takže pieseň, ktorá hovorí o tom, že nik len Ježiš. Ježiš je najviac. Nik len Ježiš. On nás naplňa, dáva nám radosť, zmysel života. A každá bunka v našem tele o tom vie, že len Ježiš nás môže zachrániť. Poďme spievať na záver pieseň Nevzdávaj. Ďakujem za dnešný deň, že si nás mohol viesť a že tu môžeme byť na muzičke, že ťa tento deň oslavujeme. Ďakujem ti, že máme jedlo aj pitie a prosím o tých, čo nemajú, aby mali čoskoro. Amen.